Ministra Nedimoviča, ktorý u Ruským Kerestúre obišol gazdovstvo Ivana Medješa, dočekali číslení sympatizéri i predstaviteľi inštitúcií zo celej opštiny na čole so predsjedateljom Damjanom Miljaničom, jak i veľi poljoprivredníki zo Zvalalu, ktorých najbardziej interesovali subvencije. Pa evo sad ću vam reći direktno za Ruski Krstur. Ke slovo o Ruskim Keresture za 2020 rok nam ostalo vypláciť ešte daskeľové mohy pre doplňujúcu dokumentáciu a za 2021 rok ostalo ešte len vypláciť osiguranie i 2 predmety viazané za karmenie statku. Je to všetko vyplacené. Môžem vám povedať, že v ostatních 11 mešacoch na prostore Ruského Kerestura vyplacené okolo 65 milióny dinári subvencie. So novým budžetom za 2022 rok Ministerstvo poljoprivredy dostalo sredstva väčšie za 17% u odnošenju na 2020 rok, a to znači vecej novi konkursi i väčšie subvencije za poljoprivredníkov. Ivan Medješi okrem toho, že sadzi paprigu, chova i bujaki, i akvári plánuje zväčšať ich číslo a zmenšať povrchnosti pod paprigu. Toti plány, jak vyznačil, tiež zavýša od vyplacovania subvencijoh, ktorý spram jeho iskústva často požňa. Znači, to som poslal na jar, znači, pa doraz bude skoro rok. Znači, to už taká tradícia, taký rok kašňa, to nič nie nové, ale patra to lepšie nebude. Minister hovoril, že subvencie budú vyplacení do kraja decembra a teraz budeme vidieť, či to len slovo, či bude stvarno realizované. Po rozvárky so poljoprivredníkami minister hovoril, že neodluha bude uvedzený elektronský spôsob konkurovania za subvencie, ta i toto pomohne, že by boli poriadnejšie vyplacovaní.